Predstavte si krajinu, v ktorej sa môžete slobodne túlať starými lesmi a stretnúť divoké zvieratá. Kde vidíte hviezdy tak, ako ich videli naši predkovia. Krajinu nekonečnej inšpirácie a krásy a oázu života. Karpaty. Posledná veľká divočina Európy. Vzácne lesy, vyvíjajúce sa po tisícročia, položili základ zložitej, prepojenej siete života. Zima je obdobím, v ktorom sú hory najnehostinnejšie. Všetko sa mení na magický svet. Aj keď sa zdá, že všetko zaspalo, Karpaty sú plné života. No toto obdobie snehu a ľadu praje najlepšie pripraveným.